Dnes som si pripravil ďalšie top 5 video zo série Neuveríte, že existujú. Keby ste si chceli pozrieť aj predchádzajúce videá z tejto série, ako je top 5 detí, ktoré neuveríte, že existujú, alebo top 5 mužov, ktorí neuveríte, že existujú, a v neposlednej rade top 5 žien, ktoré neuveríte, že existujú, tak všetky tieto a mnoho ďalších zaujímavých videí nájdete na mojom kanáli. No teraz sa už môžeme pozrieť na to, kto sa nám schováva pod číslom 5. Narendra Kumar je 18-ročný Ind, ktorý začal strácať váhu, často vracal a mal neustále krče. A zašiel k lekárovi, ktorý ho poslal na rentgenové vyšetrenie, kde našli niečo neuveriteľné. Po dobu 18 rokov sa v ňom nachádzalo jeho nevyvinuté dvojča. Toto je extrémne vzácne ochorenie s iba 200 nahlásenými prípadmi po celom svete. Počas 3-hodinovej operácie doktori odstránili 2,2 kg guču, ktorá bola zložená z malých kostí, zubov a čiastočne vyvinutou hlavou, ale hlavne masívnym kusom vlasov. Grant Botty bol 14-ročný chlapec z Arkansasu, ktorý sa sťažoval na časté bolesti ucha. Až jedno ráno, keď sa zobudil, opäť ho bolelo ucho. A keď si do ucha dal prst, niečo zacítil a začal to vyťahovať. A bol to tento 10,2 cm dlhý hmyz. Zhrozený ho vložil do sáčku a rýchlo išli na pohotovosť, kde boli aj samotní lekári zhrození, čo sa to vlastne stalo. Grant bude mať ešte chvíľu menšie problémy so sluchom, ale podľa lekárov by sa malo dať všetko za pár mesiacov opäť do poriadku. Shivanath a Shivarma Sahu sú dvojčatá, ktorí sú spolu k sebe spojení bokmi. Doktori hovoria, že žiť môžu naďalej pohodlný život, pretože každý z nich má svoje vlastné, životne dôležité orgány. Taktiež doktori sa ponúkli, že by ich rozdelili, ale samotné dvojčatá túto ponuku odmietli, pretože sa im to takto páči a nevidia dôvod, prečo kaziť niečo, čo funguje. Giria Srinivas. Na obrázku vidíte 18-ročnú tínedžerku, ktorá má postavu ako dvojročné dieťa. Giria trpí vzácnou poruchou, pri ktorej jej telo v skorom veku prestalo rásť. Život je náročný pre niekoho, kto váži iba okolo 12 kg a kvôli svojej veľkej hlave sa nemôže ani posadiť. Živí sa ako umelkyňa, ale je stále odkazaná na pomoc ostatných ľudí. Fu Wengui trpí ďalšou vzácnou poruchou. Normálny človek má 7 krčných stavcov, no Fu ich má rovno 10. Táto porucha ešte nebola tak viditeľná, keď bol malé dieťa, ale ako začal rásť, začalo sa to zhoršovať stále viac a viac. A zašlo to až do takého štádia, že chlapec bude musieť podstúpiť extrémne náročnú operáciu, pri ktorej sa mu chirurgovia pokúsia odstraniť aspoň 2 stavce, aby mohol žiť opäť normálnym životom. Dúfam, že ste sa opäť niečo nové dozvedeli. Ak áno, určite sa nebojte zdieľať toto video a aj odoberať. Po prípade, ako som už na začiatku spomínal, pozrieť si aj ďalšie videá na tomto kanáli. Na dnes je to odo mňa všetko. Ja vám prajem pekný zvyšok dňa. Váš Otomo.